Minulý rok iniciovalo petíciu Mesto Partizánske, tento rok svoje požiadavky spisujú Prievidžania. Nejde však o tému asociálov, ale o vybudovanie rýchlostnej komunikácie R2, ktorá sa týka aj okresu Partizánske. Podporou petičného výboru sa zaoberalo aj Mestské zastupiteľstvo v Partizánskom na svojom 14. riadnom zasadnutí. Ak R2 by sa stala súčasťou priorít vlády Slovenskej republiky a bola by v krátkom čase vybudovaná, tak bez ohľadu na to, kedy bude postavená R8, ktorá by išla od Nitry smerom na Topolčany a Ostratice, tak by sa diaľnica priblížila k mestu Partizánske na vzdialenosť 18 km, čo je veľmi dobrá východisková pozícia a čo je dôležité povedať, výrazne by sa zvýšila bezpečnosť a komfort cestujúcich na úseky medzi Trenčínom a Partizánskym alebo medzi Trenčínom a Prievidzou. Najväčšiu diskusiu na rokovaní rozprúdila účasť a príhovor poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Ľudovita Kaníka. Bývalý minister práce, sociálnych vecí a rodiny prišiel občanov podporiť v aktivitách, ktoré minulý rok vyvinuli v boji proti asociálom. Situácia je podľa jeho slov stále akútna a vinníkov označil poslanec konkrétnymi menami. Zle nastavený systém, jednak sociálny a jednak systém, ktorý vlastne toleruje faktickú priestupkovú imunitu tých ľudí, ktorí poberajú sociálne dávky. A to vedie k podpore rastu kriminality. Tej drobnej síce, ale o to nepríjemnejšej, tej, ktorá každodenne znepríjemňuje ľuďom život a tí, ktorí žijú v takom častom kontakte s neprispôsobivými občanmi, tak pre nich to môže urobiť doslova peklo zo života. Svoje o problémovom správaní a komunikácii za sociálmi majú najmä tí, ktorí s týmito ľuďmi prichádzajú denne do kontaktu. Stáva sa už prakticky tradíciou, že niektoré školské podujatia, ako je napríklad lyžiarsky výcvikový kurz, sú spojené samozrejme s nejakými vývrtkami zo strany detí. Máme nejakú šancu v rámci školských poriadkov a v rámci platnej legislatívy riešiť týchto žiakov. Pokiaľ je to žiak, ktorý plní povinnú školskú dochádzku na strednej škole, tak sú tie právomoci veľmi slabé. V podstate to môžeme riešiť iba zníženou známkou zo správania, prípadne prijatím nejakého výchovného opatrenia. Ja to nazývam, že ľahkého stupňa, a to je napríklad riaditeľské pokarhanie, ktoré často končí v odpadových košoch rodičov, bohužiaľ. V prípade, že žiak splnil povinnú školskú dochádzku, môžeme riešiť aj tými tvrdšími výchovnými opatreniami, a to je podmienečné vylúčenie zo štúdia alebo vylúčenie zo štúdia, čo ale podľa môjho názoru nerieši situáciu z hľadiska spoločenského. Rieši tú situáciu v tej škole, ale ten mladý človek ostal niekde na ulici, a čo teraz? Osobitne sa sociálna komisia zaoberá hlavne s rodinami v tých našich inkriminovaných častiach mesta, ktorí sú neprispôsobiví, ktorí narúšajú domový poriadok, ktorí si neplatia nájomné. A s tými samozrejme komisia pracuje, predvoláva ich, snaží sa, aby nejakým spôsobom spolupracovali, aby aspoň v nejakých tých minimálnych splátkach si nejako platili ten nájom, aby zostali v tom byte bývať, ale žiaľ, niekedy sa to nedá. Nastoliť spravodlivosť a zabezpečiť poriadok v celej spoločnosti by mal svojím spôsobom riešiť aj aktuálny priestupkový zákon. Zavádza trest práce pre tých, ktorí nemajú peniaze, pretože sú poberateľmi sociálnych dávok, nemôžu platiť pokuty, neplatia škody, ktoré spôsobili, a tým pádom vlastne sú beztrestní. Takže v takom prípade treba nastoliť prácu, aby tento trest, respektíve škodu, mohli odpracovať, a zároveň, aby sme aj maloletých, ktorí dnes veľmi často páchajú takúto drobnú kriminalitu, vedeli potrestať cez ich rodičov. Jedným z bodov rokovania bol aj sumár výsledkov nemocnice s poliklinikou v Partizánskom, s ktorým prítomných informoval riaditeľ Michal Orihel. Súčasný stav nemocnice označil za stabilizovaný. Podľa jeho slov sa krok za krokom začínajú rozbiehať aktivity na medicínskej i nemedicínskej úrovni. Okrem toho na februárovej schôdzi poslanci odsúhlasili aj koncept územného plánu mesta, vyjadrili sa k viacerým rozpočtovým opatreniam a schválili predaj Slobodárne číslo 8 v centrálnej časti mesta. Transparentná verejná obchodná súťaž prebehla v súlade so zákonom a samozrejme investor, ktorý sa prihlásil a prijavil záujem, túto budovu získal. Mesto Partizánske zaplatí 151 200 eur. Osud budovy niekdajšej Slobodárne je teda jasný. V priebehu roka by sa nevábna stavba mala premeniť na miesto s vyše 20 bytmi a parkovacími plochami.